Vážení členovia SLA, vzhľadom k tomu, že v poslednej dobe sa šíri vo verejnosti množstvo informácií, ktoré sú skresľujúce a zavádzajúce, chcel by som vám odpovedať v mojom príhovore na pár otázok. Prvýkrát v histórii sme odkryli kompletné financovanie asociácie tak, aby si to mohli pozrieť členovia SLA, ako aj verejnosť či novinári. Asociácia má dnes založený transparentný účet na prijímanie finančných prostriedkov zo strany štátu a samozrejme aj každý úsek má založený transparentný účet, kde vy ako členovia si môžete pozrieť, akým spôsobom sa hospodarí v rámci asociácie. Po nástupe do funkcie som avizoval, že jednou z mojich hlavných priorít bude stransparentniť finančné toky a nakladanie asociácie s finančnými prostriedkami. A zároveň vytvoriť spravodlivý a systematický krok k tomu, aby sa prerozdielali finančné prostriedky medzi jednotlivé úseky. Nik zo súčasného vedenia Slovenskej lyžiarskej asociácie nepoberá žiaden plat. Tieto funkcie sú dobrovoľné. Napriek tomu som už počul všeličo, ako sa tu kto chce nabaliť a podobné hlúposti. Ešte raz opakujem, nik z vedenia Slovenskej lyžiarskej asociácie vrátane mňa nepoberá za tieto funkcie ani euro. Viete si predstaviť, že v tejto atmosfére prídete za nejakým sponzorom, sadnete si za jeden stôl a požiadate ho sponzorský príspevok? No poviem vám jeden konkrétny príklad. Rokovali sme o podpore s jedným veľmi zaujímavým subjektom, ktorý prisľúbil peniaze. Dá sa povedať, že bolo to tesne pred podpisom zmluvy. No napokon práve pre neustále spory v rámci UAD, ktoré boli prezentované na verejnosti, z dohody vycúval. Ja to beriem ako dehonestovanie práce určitých ľudí v rámci asociácie, čiže funkcionárov. Stanovy Slovenskej lyžiarskej asociácie prijaté na majovej konferencii vytvárajú do budúcna predpoklad korektnej spolupráce medzi úsekmi, kde vedenie každého úseku musí rešpektovať aj iné lyžiarske disciplíny združené v Slovenskej lyžiarskej asociácii. V prvom rade treba povedať, že delegačný kruž na konferenciu odhlasovalo predsedníctvo Slovenskej lyžiarskej asociácie, kde boli zohľadnené stanovy Slovenskej lyžiarskej asociácie a aj zákon o športe. Ak sa s jazdárom kritériá pre zostavovanie delegačného kľúča na konferenciu nepozdávali, mali prísť vlastným návrhom. To však neurobili. To je skôr otázka na nich. Každú chvíľu hovoria niečo iné. Každopádne si myslím, že na konci dňa tu ide o ovládnutie Slovenskej lyžiarskej asociácie. My sa budeme pýtať, ako vieme s jazdarom vyhovieť, tak, aby sme sa všetci mohli sústrediť na najbližšiu sezónu a prestali riešiť nekonečné spory, ktoré nikomu nič neprinášajú. Oficiálne požaduje zosúladiť stanovy s novelizovaným zákonom o športe, ale za týmto pozlátkom zainteresovaní vidia jednoznačnú snahu získať väčšinu hlasov na úkor ostatných športových úsekov Slovenskej lyžiarskej asociácii. My už dlhšie pozorujeme plány rodičov našich reprezentantov Zuzulovej, Vlhovej a Žampu vytvárať verejný a mediálny tlak. Máme za to, že ak si takýmto spôsobom niektorí členovia úsekov alpských disciplín nedocielia svoje, budú sa snažiť založiť si paralelnú asociáciu. Osobne si myslím, že to nie je príliš šťastné riešenie. O tom sa budeme baviť na spoločnom stretnutí v stredu v Poprade. Ak dokážeme nájsť spoločnú reč, viem si predstaviť, že nasledujúcu sezónu spoločne zvládneme. Vďaka žalobám niektorých ľudí z UAD je situácia taká, že nemôžeme čerpať peniaze zo štátnej kasy. Ak by sme tak urobili, porušíme zákon a to nechceme. V tejto situácii paradoxne neutrpia Vlhová, Zuzulová či Žampa, ktorých rodičia verejne vystupujú, pretože tí sú financovaní aj z prostriedkov Dukly, ale ostatní pretekári, ktorí takisto pracovali tvrdo celú sezónu.